Prosím? Ale môžeš poslať tie 3 kreatúry. Áno. Páči sa. Takže môžete sa vrátiť. 3. Dobre, takže vy 3 ste na vyhadzov. Dobre. Ja som sa rozhodla, že dnešným dňom končí v tejto súťaži. Pán Kotlár. Vyhodila som vás preto, lebo toto, čo ste tu teraz predviedli, bolo divadlo. Divadlo babkové. Ani nie normálne. Sama seba tu vychvalujete, bez vás nič nejde. Tu ste sedeli, jak 5 peňazí, si nevedeli nič povedať. Veľa rozprávate a nič nerobíte. Chodíte na tých opätkoch, dookola pobehujete a hovno z vás. Nič. U mňa ste dnes skončili. Môžete odísť. Vy dve ostávate.